No, takže čaute. Viete, toto nebude nejaké video, že budem natáčať nejakú hru. No, budem natáčať hru, ale povieme si, práve som dotočil Clash of Clans. Išiel som to vydať na YouTube a tam mi to zobrazilo, nie je možné vydať video. Natáčal som to asi na 3. krát a furt mi to nejde. Je toto normálne? A inak, táto hra sa volá Nebulus, je to podobné Agar.io, ak poznáte. Ja už som tu level 83, hrám to asi 2 alebo 3 mesiace. Takže moc veľký skill nie som. Teraz som to úplne poondil. Takže bude to vlastne iba taká informačka, že z Clashka video bude najneskôr asi zajtra. Dneska vydám toto v World of Tanks a možno, ak sa mi podarí, tak by som ešte mohol dneska stihnúť to Death Strikerko, ktoré som spomínal v World of Tanks, ktoré sa už edituje a za takých 10 minút by som ho mal vydať, takže je to celkom v pohode. Toto prehráme, ako sa tak na to dívam. No,